Politická strana Únia, strana pre Slovensko, za ktorú kandiduje do Národného parlamentu aj prešovský primátor Pavel Haďari, predstavila svoje regionálne vízie už aj na východnom Slovensku. V prešovskom jazdeckom areáli originálnym spôsobom zareagovala na obvinenia, že je trojským koňom strany Smer. Bielými koňmi poukázali na najväčšie kauzy politickej scény. Čierny kôň je podľa slov Haďariho ten, ktorý vždy prekvapí. Únia, strana pre Slovensko je výsledkom spolupráce politických subjektov Slobodného fóra, občianskych kandidátov, Ligy v spolupráci so stranou Zelených Slovenska. My sme naozaj sa dokázali dohodnúť a vytvorili sme spoločný politický subjekt, ktorý ide do volieb do Národnej rady v tomto roku s ambíciou naozaj ukázať iný štýl politiky, aký zažívame v súčasnom prostredí. Som veľmi rada, že sa dnes môžem opäť vám a Prešovčanom prihovárať z tohto miesta v spolupráci s mojimi kolegami z iných politických strán a hlavne v spolupráci s primátorom Prešova Pavlom Haďarim. Myslím si, že nemusíme nikomu vysvetľovať, že v našej politike práve regióny, ich rozvoj a ich budúcnosť budú zohrávať významnú úlohu. Dávame to najavo aj konkrétnym personálnym obsadením. Sme iní v tom, že sme ľudia z reálneho života, sme politici, ktorí majú isté politické skúsenosti, nie sme neskúsení nováčikovia, ktorí sa o niečo pokúšajú a zároveň nie sme spojení so žiadnymi kauzami či bývalej alebo terajšej vlády. Strana chce osloviť voličov najmä rozvojom regiónov. Strana Únia dáva veľkú váhu, prikladá veľkú váhu cestovnému ruchu a rozvoju regiónov. Toto je moja hlavná téma, ktorú budem raziť aj v tejto strane, aby sa dodržiavala táto línia, aby sme vedeli na tomto poli veľa práce urobiť. Chceli by sme podporiť regionálny rozvoj cestovného ruchu a tým pádom aj zamestnanosť. Keď som dostal túto možnosť sa pripojiť k tejto strane a vedel som, že je toto ich hlavná téma, tento cestovný ruch a rozvoj a tým pádom zamestnanosť, prichádzam z reálneho života, z reálneho podnikania, takže viem veľmi veľa pomôcť, viem veľmi veľa poradiť a chcel by som to posunúť na takú úroveň, akú by si to tento segment a toto odvetvie zaslúžilo. Je iróniou, že najmenej investícií tieklo do tohto kraja v čase, keď pri moci boli ľudia z východného Slovenska. Či už to bol minister financií, minister dopravy, či sám premiér. Do Prešovského kraja šlo podľa slov primátora 100-násobne menej stimulov ako napríklad do Žilinského. Samotný prešovský primátor sa chce dostať do parlamentu najmä kvôli tomu, aby pomohol regiónu. Mojím záujmom je byť členom vládnej strany a byť súčasťou parlamentu. Ja nemám ambície ísť do štátnej správy. Mojou ambíciou je vytvoriť projekt regionálneho rozvoja, byť garantom takéhoto projektu práve zaostalých oblastí, ktoré sú tu, a to je teda náš región, región východu, ale rovnako, pretože ja chápem aj iné regióny, tak mám záujem, aby regióny Orava, Liptov, Kysuce, tie najzaostalejšie, aby dostali priamo podporu. Únia zároveň predstavila niekoľko zaujímavých projektov na rozvoj turistického ruchu nielen v prešovskom regióne.